Dúfame, že sa vám bude naša prezentácia páčiť a keby ste mali akékoľvek dotočné otázky, tak všetky informácie vám poskytneme v stánku potom sám. Takže úplne na úvod, po mojej ľavej ruke Natália a dúfame, že sa vám bude páčiť. Tak vítam vás aj ja. Toto je moja kolegynka Dominika z Fakulty sociálnych vied. Tak na úvod vám poviem niečo o takých základných informáciách. A musím spomenúť, čo je veľmi dôležité, že patríme medzi 10% najlepších univerzít na svete. Taktiež naša univerzita bola založená v roku 1948, takže sme veľmi historická, čo budete vidieť aj v budovách, že máme krásne historické budovy. A taktiež 70 ľudí hodnotí našu fakultu, školu, celú a najlepšiu včera. Tak študenti najviac oceňujú našu širokú ponuku odborov. Máme ich dokonca až 600, čo je dosť dôležité spomenúť. Taktiež našu tradíciu univerzity a meno a prestíž našej inštitúcie. Presne tak, čo je ďalšie skvelé na Univerzite Karlovej, je, že práve má obrovské množstvo študentov. Napriek tomu sa k vám pristupuje ako k jednotlivcom, ako, nie ako k číslam napríklad, ale presne, že každý má to svoje miesto na univerzite a každý pre tú univerzitu veľmi významný. A máme teda 50 000 študentov približne a každý piaty študent je zahraničný, medzi ktorých patríme teda aj my Slováci. A dúfame, že budete kým patriť v budúcnosti aj vy. A je nás naozaj veľa. A ako si môžete všetko, tak zvládli vybrať aj nás na tento bratislavský Gaudiamus ako dve Slovenky, takže nie je to vôbec problém. Takisto na Univerzite Karlovej môžete študovať ako bakalárske štúdium, čo je v tejto chvíli pre vás asi to zaujímavé. Takisto následne navazujúce magisterské a aj doktorské, takže si môžete vybrať naozaj z veľkého širokého spektra programov, ktorých je až 600. Takže každý v tejto sále si určite nájde u nás obor, ktorý vás bude baviť a ktorý vám bude sedieť, to vám úplne na 300% garantujeme. A čo je zároveň perfektné, je, že aj keď ste napríklad lekár a študujete primárne teda na lekárskej fakulte, ale napríklad vás zaujímajú médiá, tak si stále môžete zvoliť predmet z fakulty, kde sa vyučujú médiá, môžete si tento predmet zapísať, urobiť neho skúšku a normálne sa vám ráta do vášho študijného programu. Tým pádom sa vám počítajú z neho kredity a je normálne ako voliteľný predmet, čo je podľa mňa perfektné. Tak ďalej musím spomenúť aj to, že nachádzame sa len v Prahe, ale taktiež sme aj v Hradci Králové a v Plzni, čo veľa ľudí o nás nevie. A je to parádne, pretože ak vás neláka Praha, pretože je to veľké mesto a nechcete žiť vo veľkom meste, tak vám vrúcne odporúčam pozrieť na Hradci Králové. Toto je náš rektorát Karlovej univerzity, je to krásna historická budova v centre Prahy. Takže keď budete študovať u nás na Karlovke, tak buďte si istí, že fotku pred rektorátom mať budete, ano, pretože... Áno, a treba tagovať potom na Instagrame. Presne tak, ale čiže keď sme odchádzali presne na Gaudia s tými všetkými taškami, tak som presne zvedla dve slečny, ktoré sa fotili na Instagram, bolo to krásne. A teraz vám predstavíme všetky fakulty, ktoré je vlastne Univerzita Karlova ponúka. Tieto sú práve v Prahe. Takže Natália, nech sa páči. Áno, a dokonca máme 19 fakult, čo som tam spomenula. Takže začnem s lekárskymi fakultami. Máme ich 3, prvú, druhú a tretiu lekársku, ktoré sa nachádzajú v Prahe. Rozdiel vám medzi nimi nepoviem, prepáčte, študujem informatiku. Ale v Brne budú zástupcovia všetkých týchto jednotlivých fakult, to znamená, že keď vás zaujíma rozdiel medzi týmito fakultami, tak sa môžete priamo spýtať potom, či už zástupcov tej fakulty alebo aj študentov medzi tým rozdielom. Prosím vás, skúste sa popýtať, ktorá z nich je najlepšia, tak ich určite nahnevate. Dobre, ďalej sa vedem prírodovedeckú fakultu a matematicko-fyzikálnu fakultu. A pre mňa taká zaujímavosť je, že je fakulta telesnej výchovy a športu. Takže ak vás baví šport, tak určite na túto fakultu a tam sa študuje aj učiteľstvo. Presne tak. A teraz k tým práve humanitným alebo spoločenským, tak úplne prvé si môžete všimnúť práve teologické fakulty, na ktorých nemusíte študovať práve len teológiu, ale čo je zaujímavé, že tam je ponuka aj religionistiky, alebo aj dejiny kultúry. To znamená, že nemusí napriek tomu, že to je teologická fakulta, tak to zameranie majú tiež veľmi široké a je to veľmi zaujímavé štúdium. Potom tu máme právnickú fakultu, na ktorej je to teda 6-ročné štúdium a je to teda prestížne štúdium práva a veľmi kvalitné s veľmi vysokým uplatnením následne v českom práve. Ďalej tu máme filozofickú fakultu,
na Fielde si určite niečo nájdete. Pretože Fielde má obrovský spektrum oborov, od jazykov cez egyptologistiku, ktorá je inak vyučovaná na Filozofickej fakulte Univerzity Karlovy ako na jedinom mieste v Čechách, tak je tam naozaj obrovské spektrum toho, čo môžete na Filozofickej fakulte študovať a určite sa na to treba pozrieť. Takisto tu máme potom pedagogickú fakultu, na ktorej sa teda keďže je to Česká pedagogická fakulta, tak samozrejme, že tam dbajú na ten český jazyk, aby si tam sa učili aj hovorili v češtine viac menej, čo na tých druhých fakultách nie je natoľko vyžadované, čo je perfektné. To znamená, že my ako študenti, či už matfizu, alebo ja som teda zo sociálnych fakulty sociálnych vied, tak môžeme či už písať bakalárky, písať všetky práce, hovoriť po slovensky, všetko môžeme robiť v slovenčine. Je malý linko pre toho, ktoré musí byť v češtine. A ja som teda, ako som spomínala, z fakulty sociálnych vied. A na fakulte sociálnych vied máme niekoľko znova zameraní od marketingu, cez žurnalistiku, medzinárodné vzťahy, politológiu, ekonómiu a podobne. Takže si určite niečo nájdete. Takisto je to potom fakulta humanitných studií, na ktorej je to štúdium koncipované veľmi zaujímavo a moderne práve tým štýlom, že ten bakalár je robený veľmi široko a spoločne pre všetkých tých bakalárov. To znamená, že to štúdium bakalára je veľmi tak širokospektrálne zamerané a následne magistrovi si potom vyberáte to zameranie, na ktoré ste prišli, čo vás najviac baví z tých humanitných studií a to študujete potom v magistri na tú špecializáciu. Rada by som to ešte doplnila. Chcela by som spomenúť aj to, že ak chcete ísť na bakalára do Prahy, ale potom si chcete zmeniť fakultu alebo celkovo školu, tak môžete, pretože náš bakalársky titul z Univerzity Karlovej je uznávaný všade. Takže kľudne si môžete zmeniť ľubovoľnú inú školu. Presne tak a funguje to presne opačne. Napriek tomu, že by ste sa rozhodli študovať bakalára napríklad na Slovensku, ale potom by ste chceli presunúť do Čech, tak stále je to možné byť študovým magistra potom v Čechách u nás na Karlovej univerzite. Potom sme tu spomínali ešte ďalšie dve miesta, ktoré ku Karlovej univerzite veľmi silno patria, je to teda Hradec Králové a Plzeň. V Hradci Králové môžu študovať teda lekársku fakultu, pokiaľ by ste napríklad nemali záujem o obrovitanské mesto, ako je Praha, ale radšej by ste chceli tiež niekoľko tisícové mesto, ale trošku menšie, tak je tu práve lekárska fakulta a takisto farmaceutická fakulta, ktorá má obrovitanské uplatnenie aj v budúcnosti, že tí farmaceuti sú veľmi žiadaní. Ďalej bolo spomenuté mesto Plzeň, kde sa dá študovať lekárska fakulta a myslím si, že patrí k tým lepším. Možno keby sme sa spýtali na Európovej lekárskej fakulte, čo si myslia o lekárskej fakulte Plzni. Takisto, veľakrát sa pýtate a čo aj nás zaujímalo, keď sme sa hlásili na Univerzitu Karlovu, boli výjazdy do zahraničia a je perfektné, že Univerzita Karlova ponúka obrovské možnosti, čo sa týka výjazdov, či už niekoľko týždňových, či už semestrálnych, alebo aj dvojsemestrálnych, kedy môžete svoje štúdium absolvovať v zahraničí. Nemusíte ho absolvovať teda len v rámci programu Erasmus+, teda v krajinách Európskej únie, ale teda aj mimo Európskej únie, ako vidíte neskôr na mapke. Ale na týchto univerzitách po celom svete si môžete vybrať svoje zameranie, svoje predmety a môžu vám byť uznané aj na vašej domovskej fakulte. To znamená, že sa vám normálne počítajú do vášho študijného plánu a neprichádzate o žiadne kredity, pretože tá vaša domovská fakulta ten daný predmet uznáva ako rovnocenný tomu, čo by ste dostali doma. Takže to je skvelé. Zároveň ponúkame Alianciu 4EU+, čo teda znamená, že môžete vyštudovať ekvivalent alebo to dané štúdium, či už Mníchove, Glasgowe, hoci kde, sa vám rovná tomu štúdiu ako keby v Prahe. Takže to je tiež veľká príležitosť pre vás. A môžete študovať až v niekoľkých zemiach, ktorých je 53 po celom svete. Takisto, ako som spomínala, tak tých výjazdov je naozaj veľké množstvo a za rok 2020 odišlo do zahraničia, nenatrvalo, by ste s ním mysleli, odišlo až vyše 1500 študentov a 212 medziuniverzitných dohôd. Znamená, že medzi rôznymi univerzitami a Karlovou univerzitou je obrovské množstvo dohôd a navzájom si tých študentov vyvíjame. A ako som spomínala na začiatku, tak je práve vďaka zahraničným študentom, ktorí prichádzajú na Univerzitu Karlovu zase z iných univerzít, tak škola získava to medzinárodné prostredie. To znamená, že môžete sa stretnúť
už na koleji alebo teda na intráku bývate tiež so zahraničným študentom alebo si chodíte do triedy na rovnaký predmet, čo je veľmi obohacujúce pre vás aj z toho iného hľadiska ako študijného. Toto môžem úplne potvrdiť, pretože ja bývam na internáte a mám tam veľmi veľa zahraničných študentov. Počujem sa po španielčinu, pretože Praha je veľmi atraktívna pre Mexičanov. Presne tak, a tu si môžete práve všimnúť celú tú mapu medzinárodných dohôd, ktoré Univerzita Karlova má. To znamená, že nie len tá Európska únia, ktorú som spomínala, ale aj Severná, Južná Amerika, Austrália, Nový Zéland, Južná Afrika, všetky možné zeme, do ktorých si chcete vidieť, tak tam určite je kvalitná univerzita pre vás, na ktorej môžete si vyskúšať rôzne skúsenosti, čím študijné, ale takisto aj z toho pohľadu života v zahraničí. A ako veľké plus, taktiež hodnotím aj to, že môžeme si predložiť svoj bakalársky ročník, takže kľudne môže byť do štvrtého ročníka, čo znamená, že by som mohla ísť na Erasmus úplne v pohode a nestratím žiadne kredity alebo predmety, že nemusím mať o svoj štúdium. Treba spomenúť aj to, že Univerzita Karlova je veľmi významná, čo sa týka vedy, pretože spolupracujeme s Akadémiou vied ČR a taktiež sme najvýkonnejšia vedecká inštitúcia v Českej republike, čo si myslím, že je úžasné. A ak vás zaujíma veda, tak určite odporúčam si vybrať Univerzitu Karlovú prírodovedeckú fakultu alebo MATVIS. Presne tak naozaj tá škála toho, kde môžete robiť tú vedu, tak je na Karlovej univerzite naozaj veľká a dokonca sme ešte akože alebo vedeckejšie inštitúcie ako Akadémie vied, takže je to naozaj skvelý priestor pre vás, kde sa môžete realizovať, pokiaľ máte práve záujem o tú vedeckú kariéru. Takisto sú u nás veľká ponuka presne tých doktorských štúdií, kde môžete robiť vlastný výskum, písať svoje práce a z tej univerzitnej strany dostávate veľmi veľkú podporu a snažím sa vám vždy pomôcť v tej vašej práci. Ponúkame tie najmodernejšie spôsoby výuky. Teraz vidíte toto krásnych obrázkov, ktoré nie sú len také obyčajné obrázky, ale sú to naozaj fotografie našej univerzity. Takže toto je výukový pavilon druhej lekárskej fakulty. Univerzita Karlova má na to financie, aby naše miesta, kde študujeme, vyzerali moderne a prestížne. Takže to si môžete myslieť, že miestnosti sú úplne nádherné. Aj to vybavenie sa snažia na neustále inovovať, to znamená, že všetky možné inovácie v rámci či už medicíny, prírodovedy a podobne sa vždy snaží univerzita mať vo svojich kampusoch, aby to mohla ponúknuť svojim študentom, takže ten vývoj je neustálý. Teraz uvidíte niekoľko fotiek z Univerzity Karlovy, teda nielen z Prahy, ale aj z Plzne. Teda dbáme na to, aby sa aj tie staršie kampusy, ktoré už chvíľku fungujú, aby sa neustále obnovovali a zveľaďovali, aby teda to prostredie pre vás bolo čo najpríjemnejšie. Takisto napríklad táto vizualizácia je ešte len vizualizáciou, čo teda znamená, že Univerzita Karlova neustále buduje aj nové kampusy, ktoré preráva pre svojich študentov, či už ich zväčšuje, pretože to množstvo študentov neustále pribúda, to množstvo programov neustále pribúda, takže aby sme mali dostatok miesta pre všetkých, tak sa snažíme stále stavať nové priestory. Toto je napríklad kampus, ktorý je v tejto chvíli presne stále ešte vo výstavbe a je to budúci kampus mojej fakulty, kde teda chcú urobiť, alebo teda mienkou je to, aby nás všetky inštitúty z jednej fakulty spojili na jedno miesto, aby sme spolu mohli byť v kontakte a neboli roztratení po rôznych fakultách a po rôznych budovách po celej Prahe. Čo je teda podľa mňa krásna myšlienka toho, že sa snažia prepájať tých študentov aj z rôznych zameraní a rôznych oborov. Ďalej to je nová budova FHS, vlastne Fakulta humanitných studií Praha Libeň. Je to veľmi krásna, nádherná budova, celá sklenená, veľmi moderná. Sa mi zdá, že sa otvorila ešte len pred dvomi rokmi, takže je úplne novo postavená. A toto je rozhlasové televízne laboratórium, ktoré je vybavené štúdio, presne ako keby ste prišli do Českej televízie, tak má univerzita vybavené svoje vlastné rozhlasové štúdio, kde si žurnalisti chodia skúšať, či už natáčanie na kameru, moderovanie a majú tam plnohodnotné vyučovanie, takže práve do kontaktu s tými jednotlivými kamerami alebo rôznymi technikami prichádzajú už v škole, to znamená, že keď
prídu potom do zamestnania, tak už to pre nich nie je novinkou a už to poznajú práve z toho štúdia. Zároveň z toho štúdia býva častokrát vysielaná aj výuka, alebo čokoľvek univerzita, aj mimo univerzity je treba vysielať z profesionálneho štúdia, tak máme na to svoje vlastné štúdium. Tak a teraz treba spomenúť aj to, že ako to stále inovujeme, stavame nové budovy, tak sa Univerzita Karlova stará aj o životné prostredie, čo myslím, že to je veľmi dôležité, preto máme napríklad zelený audit na UK, taktiež stratégiu udržateľného rozvoja naprieč VŠ z celej Českej republiky, taktiež prehlásenie klimatickej núdze. A toto si na našej univerzite napríklad ja osobne veľmi vážim, pretože je to dôležité, hlavne v Prahe, keď máme tam veľa fakult, veľa študentov, taktiež aj na intrákoch, takže je to parádne. Presne tak, aj všetky tie nové budovy sa stávajú s ohľadom na životné prostredie, čo je teda krásne, že na to veľká inštitúcia ako Univerzita Karlova dbá. Áno, a má aj s príkladom mladých ľudí. A teraz dostávame tie zábavné časti, ktorá určite všetkých zaujíma, a nakoľko je do Prahy ťažké dochádzať zo Slovenska, tak Univerzita Karlova ako taká má niekoľko veľké množstvo, či už kolí, čo sú teda internáty, alebo mens, kde sa môžete najesť, takisto kaviarní a podobne. Práve intraky bývajú takou častou obávanou vecou a my teda obidve v tejto chvíli bývame na internáte a stále sme tu a máme sa super, takže... Tak ja by som napríklad bývanie na byte nevymenila za internát, pretože si to nemôžem vynachváliť. Mám bunkový systém, čo znamená, že máme 4 dievčatá, spoločnú kúpeľňu, kuchyňu a toaletu. Je to parádne. Máme ako keby taký malý dvojizbový bytík aj s predsienkou, takže odporúčam, bývam na kolici 11. listopadu. Malá reklama. A je to vlastne Praha 8, čo je veľmi blízko do centra, 20 minút a dokážem sa na Karlovom moste, čo je paráda. Dostanem sa skoro všade aj večernými spojmi. Čo sa týka tých menzí, tak ja som veľmi vyberaný tým jedla. Veľmi. A dokážem sa vážne dobre najesť. Jedlo stojí okolo 50 až 3 eur, čo si myslím, že je parádna študentská cena, pretože nemáme čas na to, aby sme si varili každý deň alebo chodili do drahých prestížnych reštaurácií a McDonald's nám nechutí každý deň. Takže menzy sú parádne, sú roztrúsené po celej Prahe, takže je jedno, v ktorej budove sa nachádzate, viete sa dostať a nájsť sa. Presne tak, ja ešte tým internátom doplním, tak ako si môžete všimnúť, ich nájsť aj veľké množstvo, čo znamená, že tá si internátov Univerzity Karlovy je po celom meste. To znamená, že ako náhle máte školu v centre, tak môžete mať internát v centre. Ako náhle máte na okraji mesta školu, tak môžete mať aj ten internát na okraji mesta. Vždy sa vám ujde to miesto, čo je perfektné, je to taká krásna istota v živote študenta. A zároveň, ale pokiaľ máte preferenciu konkrétnej koleje, tak je super si ju rezervovať, odkedy sa dajú rezervovať tie koleje. Tá kolej približne stojí od 130 eur do 150 akože odhadom, čo nie je vôbec lacené na to, na čo ponúka to vybavenie. Samozrejme, nie všetky izby sú renovované, čo ale vôbec nevadí v zásade, pretože na každej tej izbe máte ten stôl, máte to miesto, kde sa môžete učiť, tú posteľ a tie skrine, všetko, čo potrebujete. A ja napríklad som na neprerobenej izbe a je to úplne v poriadku. A vôbec mi to nevadí, pretože mi tam naozaj úprimne nič nechýba. A to ubytovanie je pomerne lacné v porovnaní s tým bytom, ktorý by ste si prenajímali. Ale môžete si ho samozrejme prenajímať. Veľa študentov to robí, alebo ak budete mať peniažky na vlasti, tak skvelo pre vás, ale môžete bývať tam, ale tá kolej je tiež skvelá. Zároveň každá tá kolej má svoje špecifikum, keďže napríklad, ako ste povedali, pri lekárskych fakultách sú tie koleje tichšie, kde sa často tí lekári učia, takže pokiaľ ste študijný typ, ktorý má rád ticho, tak potom sú to tie niektoré koleje a zase ak radi chodíte na párty, tak aj také koleje ukáčku ponúka. Ale nerobí to oficiálne ani organizovanie, proste sa to tak vyplýva a každý nám povie, že tie medické sú tichšie. Áno, a určite vám odporúčam vyskúšať si nájsť ľubovoľnú kolej na Facebooku. A môžete sa predať do facebookovej skupiny tej koleje a rôzne pikošky si o tom prečítate, dozviete sa rôzne informácie, zaujímavosti a podľa toho si môžete vybrať tú správnu kolej pre vás.
Presne tak, zároveň nie je dôvod sa obávať ani nebunkových systémov, teda kúpeľní, ktoré sú na chodbe, je tam vždy dostatočné množstvo záchodov, dostatočné množstvo sprch a vždy sú čisté, takže netreba sa bať ani toho. Tuto môžete vidieť na túto obrázku Univerzity Osly, čo je teda len jeden z obrovských množstva príkladov, ako Univerzita Karlova žije aj mimo tým študentským životom. To znamená, že môžete sa zapájať do rôznych spolkov, kde môžete byť od úplne prvého ročníka súčasťou komunity, ktorá vás berie za svojho, môžete sa rozvíjať v tom, čo vás baví, môžete podnikať rôzne študentské akcie, čokoľvek, čo vás kedy bavilo a čo vás ešte bude baviť, tak na to miesto na Karlovej univerzite určite je. Takisto pre prvákov máme zoznamovacie kurzy, ktoré si organizujú samotné tie obory. To znamená, že sa zoznámite už v tej chvíli vašimi budúcimi spolužiakmi. Takisto študentské majálesy, plesy, rôzne športové udalosti, ako ste videli tie univerzity osmi. Ďalej by som chcela určite spomenúť aj to, že niekoho môže štúdiu v Čechách odradiť, že nemá na to dostatok financií, takže preto Univerzita Karlova sa snaží pomôcť tým, ktorí na to nemajú, rôznymi štipendiami alebo možno spodať si prášku zadarmo. Napríklad všetci študenti, ktorí nebývajú v Prahe, nemajú trvalé bydlisko v Prahe, majú možnosť na ubytovacie štipendiu. To sa poberá každé 3 mesiace po 80 eur. Je to lepšie ako nič, určite mi to dosť pomôže mne ako študentke, takže určite si treba podať ubytovacie štipendiu. A Univerzita Karlova sa veľmi snaží pomáhať ľuďom, nielen po finančnej stránke, ale po také psychickej, pretože ja som vlastne zažila svoj prvý rok na matfize online. Bolo to veľmi náročné, našťastie sme mali zoznamovacie kurzy, ako spomínala Dominika, a mávali sme rôzne videohovory so spolužiakmi, kde sme sa zoznamovali, rozprávali sme sa, mohli sme sa sťažovať, nadávali sme, ten cvičiaci sa mi nepáči, a proste bola ochota ho vymeniť alebo konzultovať s ním, že aby zmenil štýl výuky a bolo to parádne. Niekoľko dotazníkov, ako spíme, ako sa máme, koľkokrát do dňa jem a bolo to parádne. Vlastne vážne je o vás dokonale postarané a môžete povedať aj svojim rodičom, že sa vás nemusia báť. Áno, teraz nie, že vám to chceme strašne pretačiť, na jednu stranu pravda, ale my to tam máme naozaj radi. So všetkým, čo vám rozprávame, máme naozaj skúsenosť, tak ako sme si prešli tými príjimačkami, tak sme si prešli tými intrakmi, menzami, strávajme sa v tých menzách, takisto sme častokrát využívali presne tieto poradenské služby, kedy vždy niekto za tým môžete ísť. A to je podľa mňa hrozne dôležité, pretože či už ako prvák, alebo ako študent akéhokoľvek ročníka, častokrát sa vám stane, že proste je zrazu toho na vás strašne veľa. A vy s tým zrazu neviete, čo máte robiť, pretože je to nová situácia. A je dôležité, aby ste mali niekoho, za kým môžete ísť, koho môžete osloviť, aby vám s tou situáciou pomohol. A presne to štúdium na Univerzite Karlovej nie je len o tom, že sedíte na tých prednáškach. To Univerzita Karlova sa snaží vytvárať proste ten druhý domov pre vás, aby ste tam cítili príjemne z každého aspektu toho života, nie len z toho štúdiumného. Čo je úplne perfektné? Čo je veľmi dôležité, každý chceme veľa zarábať a nájsť si prácu. Takže 99% absolventov UKASY nájde prácu, čo sa vôbec nemusíte báť, tak ako máme veľmi veľa odborov, tak si proste vyberiete tú svoju sféru, ktorá vás baví, v ktorej ste dobrí a v tom si určite nájdete prácu. Tak jediné, čo vám už zostáva v tejto chvíli, je poslať si prihlášku k nám. A dokedy? Najskôr 28.2. Môže sa to líšiť podľa fakulty, to znamená, že prosím, nie som si zatiaľ prekvapený, keď nejaká fakulta bude mať dátum 31.3. napríklad, ale to je najskorší, ktorý nejaká fakulta má. Takže treba si dať pozor, netreba si to nechať ujsť. A ešte, kedy sa môžete s nami stretnúť, okrem teda týchto dní, kedy sme tu, takisto sa môžete s nami stretnúť na Gauda v Brne, alebo v iných mestách, takisto v Nitre. Ktorý bude 23. novembra, kde budú všetky lekárske fakulty, takže medicína Brno. Presne tak. Takisto máme rôzne prípravné kurzy jednotlivých fakult, ktoré si organizujú. Takisto máme Juniorskú univerzitu, ktorá už teraz beží, môžete sa aj na ňu pozrieť a pozrieť si všetky informácie. A takisto jednotlivé fakulty a inštitúty majú svoje dni otvorených dverí. Či už prezenčné alebo online, treba si to sledovať na základe tej konkrétnej fakulty. V Čechách boli teraz voľby, takže všetci čakáme, čo sa bude diať, či na záveru budúci týždeň alebo až po dva.
ale treba s tým počítať, že sa to každým dňom mení, čo nie je nová situácia ani na Slovensku, ale určite vám to neujde a určite si stihnete všetky informácie zistiť. Zároveň ale my odporúčame sa na tie fakulty a na tú univerzitu nepozrieť. Keď máte na to čas, treba to zažiť. Treba si proste vojsť do tej fakulty, pozrieť sa, ako tam vyzerá a či už na stretnutí na Karlovku, ktoré bude 13.11. alebo iné dni otvorených dverí. Určite máte teraz v hlave kopec otázok, že každý mi hovorí, nech si to vygooglím, ale ja neviem, ako si to vygooglím. Ja som mala tento istý problém, takže toto si posledná odpoďte, máte tu všetky dôležité informácie, takže www.nakalovku.cz, tam je dosť dôležitých informácií ohľadom FAKU, taktiež suny.cz, UKPOINT, kde máte možnosť o štipendiu, prihlášky zadarmo a finančné podpory. Potom kamu.cz, to sú koleje a menze, takže to je veľmi dôležité, keď si chcete vybrať svoju správnu kolej. A potom UKA Forum, kde vlastne diskutujú študenti a môže sa inšpirovať. Presne tak. A či už máte radšej telefonické hovory alebo e-mailový kontakt, tak kľudne nás kontaktujte. Absolútne žiadna otázka nie je hlúpa. Na každú pravdepodobne existuje odpoveď, my vám na každú otázku hrozne radi odpovieme. A prosím, na všetko sa pýtajte. Ja si pamätám, keď som sa hlásila, mala som 400 000 otázok, mala som sa opýtať dve. A aj tak som stále hľadala tie odpovede. Ale prosím, fakt sa netreba báť, pýtajte sa univerzity, pýtajte sa fakult, inštitútov. Treba sa pýtať, pretože je to vaše dôležité rozhodnutie v živote a my veríme, že to rozhodnutie urobíte správne. Tu sa môžete znova dostať k verkodom na krvou pocese. A my sa na vás tešíme v budúci rok. Ďakujem veľmi pekne.